Ak sa chcete stretnúť so starostkou Starého Mesta Táňou Rosovou, môžete tak spraviť aj tento pondelok. V prípade otázok a podnetov je vám k dispozícii v Staromestskej sieni, ktorá sa nachádza na Vajanského nábreží číslo 3. Televízne pondelky ožijú aj tento týždeň, a to televíznou adaptáciou klasickej komédie Másny hrniec. Príďte sa pozrieť na to, ako to dopadne, keď sa profesor z malého mesta stane náhodou ministrom financií. Premietame na nádvorí Zičiho paláca o 8 hodine večer, vstup je voľný. V literárnom klube u Zičiho sa budeme v útorok večer venovať epigramom a aforizmom. Čítať sa budú diela troch autorov z troch rôznych období, a to Tomáša Janovica, Tomáša Uleja a Jozefa Ignáca Bajzu. Začíname o 7 hodine večer a vstup je voľný. Letné koncerty pred podnikom San Martens, ktorý je v blízkosti domu svätého Martina, sa stávajú stále populárnejšími. V útorok o 8 večer vám zaspieva a zahrá Barbora Drahovská. V auguste sa začal aj cyklus podujatí Leto v Medickej. V útorok o 4 hodine popoludní sa začínajú bábkové predstavenia pre deti, pre dospelých sú tu zasa v stredu o 7 hodine večer kvalitné koncerty. Na nádvorí Zičiho paláca si v stredu večer môžete pozrieť divadelné predstavenie Haló mimozemšťan. O tom, čo sa stane, keď mimozemšťan pristane v krajine, kde sa práve chystá prezidentská kampaň, sa dozviete od 8:30 večer. Vstupné je 5 eur. Koniec týždňa už tradične patrí hudobným vystúpeniam. V piatok, v sobotu a v nedeľu sa v altánku na Hviezdoslavom námestí predstaví dýchová hudba ministerstva vnútra, gospel, ako aj speváčka Kristína. Viac informácií nájdete aj na stránke www.staremesto.sk. Z Hviezdoslavovho námestia sa vďaka Starému mestu stala obývačka. Môžete si tu požičať knižku z knižnice, pozrieť si kvalitný film na obrazovke, zahrať si ping-pong, posedieť si na pohodlných gaučoch. Pre deti sú tu rôzne hracie prvky či hojdačky. Príďte si oddychnúť do staromestskej obývačky, kde v piatok odštartuje aj ďalší projekt s názvom Bodka.